A sme tu. Mohli sme ísť s výťahom. Mohli. Zaklopte. To sme my, plynári. Prišli sme vám skontrolovať plyn. Susedia sa sťažovali, že vám veľmi uniká. Ale veď ja nemám žiadny zavedený plyn. A nechcete si zaviesť? Ale prosím vás pekne. To čo robíte toto? Ukážte. Otvorte! Menom zákona! Otvorte! Polícia! Moment, len sa oblečiem. Ha! To poznáme, to mi povedal každý! Otvorte! Vyrazte dvere. Len sa oblečiem. Vyrazte dvere. Ja? Áno. A čo, ja mám vyššiu hodnosť. Poďme, nech sa páči. Ste zatnutí za lúpežné prepadnutie až za 170 000 korún. Pán Černenko. Veď ja nie som Černenko. Ten býval po schode vyššie. Ja som jeho sused. Hore? Hore. Prepáčte, pán Černenko, mali ste pekné akvárium. Nie som Černenko. Černenko býva hore, o poschodie vyššie. Debil. Černenko býva o poschodie vyššie. Debil. Zaklopte. Kto je? To sme my, plynári. V mene zákona otvorte. Prosím vás pekne. Mene zákona, polícia. Otvorte. Isté, len sa prezlečiem. No, toto my poznáme, to hovorí každý. Vykopnite dvere. Ja? No samozrejme, máte nižšiu... Aha, hodnosť. No, prosím. Zatýkame vás za lúpežné prepadnutie. Ste pán Černenko. Som, áno, som. Zatýkame vás za lúpežné prepadnutie v hodnote 170 000 korún. Sakra. Čo je? Vy nekladete odpor? To som mohol, že? To som mohol. No, to ste mohli. Sakra. Au. Čo je? Tuto ma boli. Kde vás boli? Tuto a tu. Nebláznite. Tuto? Tuto To strašne. môže byť ale slepé črevo. Vážne? To je veľmi nebezpečné. To Vážne? ľudia často podceňujú. To by sme mali okamžite do nemocnice. Tak dobre, tak poďme. Ale vážne? No. Pardon. Vy ste pán Černenko? Áno. Mali ste pekné akvárium. Mám problémy so slepákom. Musíme okamžite do nemocnice. To vážne? Problémy so slepákom? No ale tak toto musíme ísť okamžite do nemocnice. Toto ľudia často podceňujú. Dobre, ja sa len vyčúram, dobre? Alebo viete čo, nechám si to na tú nemocnicu, tam to poznám. Počkáme vás dole? No, počkajte ma dole, no. Dobre, oblečte sa, počkáme vás dole. Ešte, že sme prišli včas. Mohli ste ísť s výťahom? Prepáčte, trošku som sa zdržal. No, hlavne, že ste tu. Fuj. To čo robíte? Sa snažím klásť odpor. No to je slabé. To moja žena kladie väčší odpor. Áno, to môžem potvrdiť. Vaša žena kladie väčší odpor. Treba vyčúrať. Na veci musím ísť. No, dobre. V poriadku, idem s vami. No, nie, ja sa hanbím. Ale prosím vás. No, vážne, ja sa strašne hanbím. No, tak ho pripútajte. Poprosím ruku. Áno. Tak, opatrne. No moment, ale keď ma sem pripútate, tak ja sa tam potom nedostanem. To je jasné. To je pravda. Že? No. No, to má logiku. No, tak spútajte mu ruky. Áno. Prosím.
Tak. No, tak prepačte, áno, prepačte. Len to takto, jak sa ja teraz vyčúram, hej? Jak si ho chytím, one... No, Počúvajte ma. My vás pustíme, dobre, na ten záchod, ale vy nám tu teraz slúbte, že nám neutečete. Ale Jáno, však jasné, že vám neutečem, veď ja som nebezpečný zločinec. Sľubujete? No isté, že áno. Ruku na to. No, môžete ma... Dajte mu to dom. Áno? Sľubujete, áno? Áno, jasné, No, isté. tak nech sa páči. S tým nemám problém. Sekundu, počkajte. Nech sa páči. Tak, už to bude? Tak my vás tu čakáme, dobre? No, isté, sme dohodnutí. Áno? Tak. Pán kolega. Áno, moment. Ešte Tak, nech sa háči. Dobre, ďakujem. Máte voľné ruky? Áno, už teraz áno. Aha, voda. Vidíte? No, a prosím vás pekne, zavrite si to okno, nech nefúka. No a vy zavrite prosím dvere, nech tam nevznikne prievan zbytočne, viete, aby neprechladol niekto. V poriadku. Je tam nejak dlho. Čo je na tom pravdy, že vám zdrhol väzeň? K tomuto sa nebudem vyjadrovať. Prečo ste zablokovali celú Bratislavu? K tomuto sa nebudem vyjadrovať. Je pravda, že polícia zlyhala? K tomuto sa nebudem vyjadrovať. Máte prefarbené vlasy? K tomuto sa nebudem vyjadrovať. Ahoj, Zlato. Aký si mala deň? K tomuto sa nebudem vyjadrovať. Tak čo, Zlato? Ako sa ti to páči? Tak k tomuto sa už vôbec nebudem vyjadrovať. Stáť! Počúvajte, nepoznáme sa mi odniekiaľ. Neboli sme mi náhodou spolužiaci? Neskočíme spolu na byt? No tak k tomuto sa nebudem vyjadrovať. Beriem to ako áno, aj tak je celé mesto upchané. No zo strednej nie, alebo tu sa nedokončila. Tak k tomuto sa už vôbec nebudem vyjadrovať. Čo mám s tým robiť? Prisal sa. Dobre? Poď pomaly, ako tu Dobre. Dobre. Úplne pomaly, Franky. Dobre. Ale to je hrozný pocit. Nič zlom, Peťo. Vieš, tak ležíš jak mŕtvola. Môžeme, poď. To je hrozné, že ty sa pozeráš tam, ja tam. No? Priesečník pohľadov. Priesečník. Dobre. Pomalečky, pomaly. Ty nikdy pomaly neslúžil. Už budem. To sa nedá, nemôže ísť tak, nemôže ísť rýchlejšie. Musíš sa na ňu pozrieť, Peťo, keď jej to hovoríš. Tohto som sa ja práve obával, že sa na ňu pozriem. Tak potom musíš mať zavreté oči, akože to ešte prežívaš. Že zavreté oči, akože to prežívaš. Dobre. Toto je dosť dlhá deflorácia. Pomoc, ja zaspím radšej. Tak čo, Zlato? Ako sa ti to páči? Tak k tomuto sa už vôbec nebudem vyjadrovať. Mne prepáč, ale mne privrel ten šilt oko. Jasné. Tak k tomuto sa už vôbec nebudem vyjadrovať.